Takže čaute ľudia, dneska bude po dlhom čase nejaká ochutnávka. Bol som v Maťových akciách, dali mi nejakú peknú nálepku, kúpil si týchto nerdov, 2,20, nevadí. Ideme to ochutnať, naposledy som to mal tak 4 roky do školy, nejaká baba mi to dala zo školy. Takže som zvedavý, ako to má chuť, či sa to zmenilo trochu. Takýto obal to nejaký má, neviem, jak by som to pomenoval. Takéto nerdy tam sú niečo, takéto napísané dozadu, to asi nepotrebujeme vidieť, nejaký nerdovia sú tam, neviem, možno. Ideme to otvoriť takto. Do boha. Chcem sa do toho ako dostať. Dobre. Aha, tu sú nejaké dierky. Jo, to je cool. No tam sú moje takéto diery a tu máš inú príchuť a tu inú. Takže ja som to asi dotrhal. Ty sú akési černé, dívajte. Majú nejaké černé guličky tam sú. Tu sú červené a tam dole proste černé, ja som myslel, že tam bude modré. Ideme si posypať na ruku. Videl som to, nejak sa to robí takto. No. Takto to mám na ruke, není to moc vidět, no. Tady. Je to dobré. Dal by som tomu tak 6-10. Takú divnú chuť to má. Je to také kyselkavé, ale určite by som to odporúčil, ale zase nedávajte si toľko toho do pusy, jak ja. Môžem si to ešte dať možno, yes. Dal som si dal viac z tých rúžových. A napíšte do komentárov, či by ste chceli vidieť môj setup. Možno o tom natočím video, lebo tam ten setup zlepšuje. Porovnáme rúžové a čierne. Dá sa nedať čierne. Ale oni nie sú úplne čierne, oni sú také fialové skôr. Si to není na kamere dobre vidieť, ale no sú také fialové. Čakal som viac, akože po tých rokoch. Kedy si mi to asi viac chutilo. Takže dajte odbery, ak chcete ďalšiu ochutnávku. Dajte lajky, všetko možné. A vidíme sa u ďalšieho videa.